Aký je tvoj obľúbený nápoj? To je asi v lete citronády a rôzne ovocné nápoje. Čo si naposledy čítal? Naposledy som čítal Veľký zošit. Máš nejaký vysnívaný featuring? Kukos, toto neviem. Toto fakt neviem. Kde si bol najďalej? V Tajsku, asi pred 5 rokov. Vieš narúbať drevo a vymeniť žiarovku? No samozrejme, ja som pochádzam zo Zlatých Moraviec, takže tam musíš sa vedieť obracať, aby si prežil. Akú hudbu počúvaš, keď máš voľno? Hlavne teda elektronickú hudbu, tam mi imponuje a nejaký rap stále. Recykluješ? Našťastie máme doma tie také farebné smetiaky, takže jasné. Na ktorú časť oblečenia si potrpíš? Tenisky! Sneakers. Koľko meriaš? Pouhých 194 cm. Čo je podľa teba obveci? Slovenské červené víno. Ďakujem veľmi pekne. A málo.